Príde Veľká noc, dajte nám vajec moc. Nie červené, dajte biele, my ich sami vyzdobíme. Sliepočka vám znesie iné. Za piecou v kútiku na zelenom prútiku. Môjho milého vzdali za vojáčka. Túžby po živote, mladosti a šťastí sa sústreďujú do jedinej, do túžby po životodarnej jari. Opakujú sa do vekov a vrchovato ich naplňa Veľká noc. Veselá, s horkastou príchuťou ľúbostnej hry, súčasná so všetkými reminiscenciami na parádu a rozpustilosť predkov. Ja to tu máš, dobre. Na čo si môj mladý vek, na čo si môj mladý vek? Držte ju ešte ja! Stačí! Tošo! Veď čo si upustil? Daj mi kýblo. No, už je bosa, už nebude klávať. Daj. Kyďu! Zase som skytal. Na čo si nám nakonal mladú? Ja som sa sám prišiel. Za to, že si opitý. Nakonal mladú vydávali. Na čo si môj mladý vek, na čo si môj... Neutop sa. Veď aj ich držte! Dobre. Nie, Jomľatá! Držte ju! Normálne. Maluj dievky vykúpané. A my s Gálom veľmi znádzame. Bahana, ja.